OK, takže čaute, zdravím vás Toxen, už Topelox. Guys, už mesiac nevyšlo video, mesiac, chápete vy toto? Takže máme tu Ark, pozrite sa, jaké krásne zelené oči. Takže máme tu Ark, vítam vás späť pri channeli, už sa voláme Topelox, pretože keď ste si vyhľadali Toxen, tak tam vyskočili Arabi sami úplne nesmyselní ľudia. Ja som tam ovšem nevyskočil, to len keď ste preskrovali, že 30 minút. Tak som sa musel premenovať a teraz vám tam vyskočím hneď, až na to, že tam dá nejaký čau, ktorý dáva Fortnite klipy. Tak tam vyskočí. A to je všetko. Takže dneska hráme Ark, máme tu The Island, pozrite, krása. Chcel by som povedať ešte jednu vec, asi počas prázdnin na leto, asi videá nebudú vychádzať, lebo vy pôjdete na dovolenky a také veci, ja tiež. Takže asi až potom vyjdú videá, neviem. Nie som si istý, mám tu 3 mody. Awesome Spyglass, Structure Plus a potom ešte toto Soul Trapy. Jak ste videli tam. Čo chceš ty? A okej, tak to je nič. Dúfam, že si užijete sériu. A môžete aj napísať do komentárov, z čoho by si chceli vidieť sériu. Podľa toho, či to mám kúpené. Ak nie, no tak to je celkom. Okej, tak to je super. Takže ideme pozerať kameňa. Dneska by som chcel tak aspoň ochočiť nejaké zviera. Tak, uvidíme, čo dneska ochočíme. No. Máme už pickaxe, takže naťažíme pazourek. Ja som Čech, takže neviem, či to dobre vyslovujem. Snáď dostanem bidu od Čechov. By the way, asi Ark oslavuje nejaké narodeniny alebo dačo, lebo pridali tu Ark Series veci, ja som to nepozeral, že neviem, či to je accurate. Ja už sa mám. Mohli by sme urobiť campfire. Bede, ja som mal nejaké problémy ešte s týmto modom, že mi nešli pick-upové veci, takže neviem, či to teraz pôjde, ale tak uvidíme. Tak, to čo tam lieta? Vzácna houba. Á, vezmem si tresky. Ja sa spravedlňujem sa, keď budem tak veľmi premieňať sa tie kamery, že to stratí do prvej. A tak mi to niekedy vyhovuje v tretej a niekedy v prvej. Takže, toto zapalíme. Ideme si ochočiť Doda, aby som rád na neho dal toto Animated Series, toto vec, jak mám v inventári, takže uvidíme. Tak, kde je Dodo? Musíme počkať, lebo ja nemám vôbec jedlo. Guys, ja viem každé meno každého dinosaura. Takže ja som celkom skúsený hráč. Tam je Dodo, ale ten nejde chočiť, že som to skúšal. Ale môžeme z teba dostať dort, ktorý nejde využiť. Chlapci, čo ste skúšali? Dodo by sa šikol. Kamo.
Kamo. Jo, poď sem. Ti toto sekeru napchám hlboko do... do takzvaně otvoru. Nemôžem nadávať na YouTube. No môžem, ale nechce sa mi cenzurovať. Hou! Kámo, ty čo tu robíš? Akože ja si vezmem, ja sa ponúknem. Kámo, to koľko kože. Ó, yes. Ó, ešte šipy. Ó, i toto. Yes, yes, yes. Kámo, kto to len tak zabíjal Dodou? Kámo, ja sa si ozvem, keď nájdem Doda. Oh, hell nah! Bro! Brother! Fajním trajkovi sa to vyhrá. Som sa cítil, keby ma Max Verstappen naháňal. Snáď ho teraz nenájdem. Dobre. Akorát som o tom hovoril. Kámo, prečo tu všade je? To je medúza? Prečo všade je mŕtva? Nie, ja som ťa nechcel hitnúť. Kámo. A Karno, ty prečo mu tekáš? Bro, ja som ti nechcel nič urobiť. Kámo, nechaj ma. Bro! To bola nehoda. Sme chill? Á, sme chill. Poď, faním ti. Ok, poď, to je dosť času na to, že by som sa dostal tu. Poď, poď, poď. Keď mám strašné šťastie na mŕtvoly, ale strašne malo šťastia na Dodov. Kámo, ja čakal som, že sakra Dodo bude až taký problém. O! Ne! Nezabíjaj mi Dodov. A počkaj, to sú tie party Dodovia, dobro, tak to mi je asi jedno. Kámo, by som sa actually asi vrátil, lebo sa ešte stratím. Tak akože mám mapku. A ja som mám stačú kečku. A vidím tam pána Karna. Takže... asi to vezmem okolo. Kámo, že to je Raptor. Som normálne dostal PTSD. Kámo, ja sa to proste snažím len tak pobrať veci. Nie,
Nevyzerá, že som naagroval karna. Takže asi v pohode, I guess. Nic som nehovoril. Kam mám také šťastie, že akože v hre není, že je voice alebo dačo, že by ma počuli. Lebo ja by som bol už cooked. Prečo som dal 4 levely do životov? To má ten Awesome Spyglass. Actually, vidím dodať na tej pláži, tam blízko tej karbóny, alebo jak sa volá. Takže... Actually, ja by som mohol v tejto epizóde ísť získať ten Awesome Spyglass. Super. A nie je to ten Dodo, ktorého hľadám. A tu je. Kámo, teba si berem. Ja som ho milom hitol. Nevadí, je to iba level 11. Takže ne 15. Level 15. Come on, papa. Na čo sa kúkaš? Kámo. Počkaj. Actually to mi je doplutilo. Ja budem hovoriť čo to je, ale mi to doplutilo. Počkaj. Chcem na teba vidieť, jak vyzeráš s tým. Kámo, to actually vyzerá cool. Kámo, to chcem na T-Rexovi. Kámo, to vyzerá strašne cool. Aha, on sa tak dropuje. Tak. Dobra. Ja si robím botasky. I toto by som mohol robiť. A ja by som si zatiaľ urobil len také platformy, lebo sa si budeme sťahovať. Ja, uvidíme. To mám jedlo. Počkaj, nechcel niekto náhodou toto? Čo to vyzerá tak ináč? Ja si to pravím, že vyzeralo ináč. Čo? To som iba jediný? Ne, ty si chcel zacnúť, bo... Kámo, ja viem, že tu jeden taký bol, čo toto chcel. Kámo, nehovor, že to som akože delulu. Počkaj, ty si to chcel, hejže? Nie. Ty? Že by? Kámo, mne sa actually zdá, hej. Aký si level? 50, poď som. Bude sa volať Tankost. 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 Máme Tankost. Dám ti to do váhy. Zatancuj si poriadne. Kamo, ja som nečakal, že v prvej epizóde začneme jazdiť. To je cool. To ostaň. Vlákno. OK, takže čaute ľudia, ja som Topolex a bye bye.